Potrebujete poradiť alebo pomôcť s daňami? Nechajte vaše dane na profesionálov. Pomôžeme vám aj s prípravou a spracovaním daňového priznania, aby ste už nikdy nemuseli platiť sankcie za jeho oneskorené podanie. Naši odborníci vás preto postupne prevedú celým procesom podania daňového priznania a zreteľne vysvetlia všetky potrebné náležitosti. Tiež vás upozornia na doklady, ktoré je potrebné pripraviť k vyplneniu daňového priznania. A vy sa môžete tešiť na správne vyplnené daňové priznanie, s ktorým bude daňový úrad spokojný. Prečo sa obrátiť práve na nás? Špecializujeme sa na poskytnutie služieb v oblasti dane z príjmov, z pridanej hodnoty, z motorových vozidiel, zo závislej činnosti a z nehnuteľnosti. Naše služby poskytujeme s maximálnou zodpovednosťou a precíznosťou, pričom ceny sú veľmi priateľné a konkurenčné. Vďaka našim dlhoročným skúsenostiam si môžete byť istí, že s našimi službami budete spokojní. Naše kvalifikované a zodpovedné tímy sú tu, aby vám poskytli profesionálnu podporu, ktorú potrebujete. Nečakajte a oslovte nás už dnes, aby ste sami zažili vysokú úroveň našich služieb. V Best Way Group sa staráme o vaše podnikanie s dôrazom na kvalitu a spoľahlivosť.